Naše občianske združenie Stroj vníma projekt CINEMA veľmi pozitívne, keďže sa na základe tohto projektu začal rozprávať o strojárenskej nielen skrz budovu a začali sme sa baviť aj o tom, ako by to mohlo fungovať, aký prínos by mohla mať táto komunita. Workshop, ktorého sme sa zúčastnili, nám priniesol nový pohľad v podstate na komunitu a vnímame to naozaj ako niečo, čo by malo naštartovať tie ďalšie aktivity, s ktorými sa ráta aj v rámci stroja, v rámci mesta, v rámci kreatívneho priemyslu,